Moja najobľúbenejšia hra je zatiaľ Brawl Stars. A moja najobľúbenejšia hra je Minecraft. Takže moja najobľúbenejšia videohra je Minecraft. Hrávam ešte Roblox, Granny, všetky druhy FNAF a Minecraft. Tak, hrávam videohry FIFA 24, NHL 24 a niekedy výnimočné Roblox. Takže hrávam ešte League of Legends. Ja hrávam Brawl Stars už okolo 7 rokov, ale s veľkými prestávkami. Svoju najobľúbenejšiu hru hrávam už tak 4 roky. Tak asi 4-5 rokov. Hrávam iba 2 hodiny týždenne, takže 1 hodinu v sobotu a 1 v nedeľu. Väčšinou hrávam videohry 4 hodiny denne, ale keď mám málo času, tak ich hrávam tak hodinu. Tak 1 až 2 hodiny. Brawl Stars ma naučil do reálneho života, že každému sa nedá veriť. No tak moja najobľúbenejšia videohra ma do života naučila používať svoju kreativitu. No a takže. Priniesla mi veľa užitočného do môjho reálneho života a úplne mi zmenila celý priebeh života. Najradšej stávam veľké veci a ťažím diamanty a netherite. Zabíjam, aby som mohol vyhrať solo. Najradšej farmím XPčka.